Ďakujem veľmi pekne. Čiže to piesne, ktoré sa inak nachádza na tom našom najnovšom CD-čku, počúvajte dobre. No a teraz opäť trošku zmeníme rytmus, ale nie až tak úplne. Ono to bude polka, ale s takými jazzovými prvkami. A takisto sa volá jazzová. Thank you.
Skrali muzika, Peťa Bulica. Maestro sebe zahrala Dominika Torava spolu s Jožkom zaspievajú pesničku, ktorú napísal Adam Viedzalata z Anžela a na Viedz a je to veľká pridíjaní pre milení. No ako ste mali záujem, sa páči, poďme na tanečný park, ale asi tam je hodnúco, že veľmi je tu teplo, tak sa budete čakú dožkým za trošku spáli, tak aspoň ma počúvate. Pridíjaní pre milení. Thank you.